Milí gurmáni, drahí arčmekri, vítame vás v našom sochárskom laboratóriu na Strojníckej ulici v Prešove a dnes by sme vám chceli predstaviť veľmi chutný, ale pritom jednoduchý recept na výtvarno-umelecko-remeselný guľáš s názvom Práci česť, ktorý pre vás každoročne varievame už 17. rok. Jarino, čo vlastne na ten guľáš treba? Mišino, tak základom je predsa kotlík a oheň. Ale, Mišo, veď robil som si srandu. Prepáč, Jaro, ja som musel. Ale počuj, veď základom nášho dobrého guľáša sú predsa správni ľudia, šikovní majstri, veselí kamaráti. Áno, a tých budeme týždeň dusiť v tomto kreatívnom, romantickom prostredí, dúfame pri optimálnych letných teplotách. Takže do guľašu patrí aj Betka Habermanová, držiteľka štafetového kolíka. S priateľom Ríšom. Variť budeme aj Ďura Gramantíka z Bratislavy. Patrika Gajdoša. Maťa Gregu z Bardejova. Deda Šaniho. Príde aj Dodo Uhrecký z Rochote, naša stálica. Ďuro Špalek. Ale aj taký Slavo Capek ako nováčik. Výborne. Súčasťou sympózia bude aj Renča Kvecová z Prešova, vedúca výtvarného tábora. To čo za čerta? To skáďal si vyťahol. Čo si? To, čo tu robí, spáľ to! Spáľ to! A v neposlednom rade aj Martin Jackuliak príde pozdraviť a pridať sa. A aj moja maličkosť. Aj Jaro, Vaľko, šubo tam! Výborne. A k tomu ešte pridáme zo pár mladých nájdených sochárov. Následne pridáme 3 základné materiály, s ktorými každoročne pracujeme a vďaka čomu je toto naše unikátne sympózium sochárske také unikátne. Kameň, Drevo a kov. Tak. A zalejeme to 2 kyblami dobrej nálady. Veľmi dôležitou ingredienciou nášho špeciálneho guľašu je chuť. Mať chuť a dať chuť. Chuť sa spoločne stretávať. Chuť spoločne pracovať. Chuť si vymieňať energie a skúsenosti. A chuť sa spoločne zabávať. Ja osobne dávam do tohto guľašu ešte aj trošku takého naturálneho biostresu. Vtedy má ten guľaš taký originálny šmrnc. A ja odporúčam sochárov už v priebehu roka jemne predusiť, aby potom v guľaši rýchlejšie zmekli. Aj keď naši sochári už prichádzajú pečení varení. Guľaš ešte dokoreníme pravidelným pondelkovým hudobným vystúpením prešovskej formácie Akustika a ďalším sprievodným programom. Zamiešame a môžeme degustovať. Guľaš už má správnu farbu. Jaro, a Petrušku si dal? Petrušku. Tak na záver ešte pridáme vystúpenie prešovskej hudobnej legendy Ľuba Petrušku S kapelou Daddies! Príď aj ty! A vychutnaj si s nami tento delikátny umelecký týždeň. Už 14. Až 19. júla. Dobrú chuť!